Však ale kámo, tam máš nejakého zlodeja, ne? Ježišmária. To je strážnik, ty vole, namiesto toho, aby tam išiel spacifikovať nejakého zlodeja, tak on ostal nakrúca, že... Tam je nejaká šedá postava. Nejaký tieň. A niekto mu tam zatiaľ vykrada obchod. Čiže otvoruje sa dvere a nikto tam není. Dnes tu mám pre vás pripravené niečo trošku iné. Keďže je ten spooky season, aj keď ja mám spooky season celý rok, ale keďže teraz je ten spooky season, tak miesto hrania hier budeme pozerať spolu strašidelné videá. Ja si o sebe myslím, že som taký hororový veterán, takže by som to mal zvládnuť v pohode. Aj keď väčšinou tieto videá pozerám s priateľkou a dnes na to budem sám, tak sám som zvedavý, že jak to dám. Bude to mať svoje pravidlá a teda keď 3-krát zakričím, tak video skončí. Čiže to, ako dlho bude to video trvať, tak záleží od toho, ako budem môcť kričať. Dúfam, že nebudem kričať. Takže poďme na to. Nukes Top 5. Myslím, že... Je to síce také, že pozerané dosť, ale poďme na to. Factory worker Kama Kaylee recently moved from his home country of Greenland to live and work in Denmark. But little did he know that the apartment he moved into had a horribly dark past. 7 years ago, a 49-year-old man was brutally attacked and lost his life right outside the apartment's front door. After Kama moves in, he begins to notice his things moving and falling to the floor for no reason. He hears the creepy sound of someone knocking on his door, and doors inside the apartment slam shut for no reason. Čiže počul ako klopanie, že sa otvárajú dvere. From somewhere inside his apartment. He pulls out his phone and starts to record as he tries to find the source of the odd noises. Čiže začal to nahrávať, ako počul teda divné zvuky. This happens. A toto sa stalo. Keď netuším, čo to má byť za reč hore. OK. Farts. Čiže neviem, či to si akože uprdol ten druh, alebo on pri tom, jak sa zlakol, ale dobre. Čiže jeho apartmán má prdiaceho ducha. Toto ma asi zaujíma to najviac, že či to si prdol on, alebo ten duch. A neviem, čo sa tam bude diať. OK, čiže duch ho vymkol očividne. Že chalan žije veľmi skromne. Takéto memečko, že vlastne chlap nepotrebuje nič viac, len telku, v tomto prípade počítač a miesto na spanie. V tomto prípade to naozaj taký, on má iba madrac a... Iba madrac na zemi a Kama gets a good jump scare as a door slams shut right in front of him. And it seems to literally scare a fart right out of him. Čiže doslova, ak sa zabuchli dvere, tak to vystrašilo až na to, že sa prdol. Okay. But now, this is where the fun ends and things start to get really dark. Čiže tu končí sranda a not long after sunset, the eerie veci activity začínajú in byť the temné apartment po zotmení. starts up once again. Now, Kama is a bit scared, but once again, he takes out his phone to try to record proof of the creepy activity in his apartment. What happens next is truly creepy. Oh shit, tam sa niečo na mňa pozerá z tej skrinky? Né, to dúfam, že není oko. OK, akože toto samo o sebe je desivé, ale keby tam ešte bola, že nejaká hlava, ruka, nejaké oko alebo niečo, by som sa dosral okamžite. Som sa dosral a utekal. Takže väčšinou som pri týchto videách skeptický, lebo však vieme, aký je internet, aký sú ľudia na internete. Takže beriem to všetko tak nadhľadom, hej, že proste mohla tam byť kľudne nejaká šnúrka alebo niečo a nejakého kamoš to z druhej miestnosti proste otvára. Všetko je možné. Teraz sa otvára tá spodná.
Aj toto, proste išlo to všetko z tej jednej strany, ako keby to všetko smerovalo. Tá skrinka ho otvárala do tej pravej strany, tá helma sa posunula do tej pravej strany, čiže... Later that night, Kama decides to live stream from his apartment. Proste všetci chcú byť dneska virálni, takže kľudne to môže byť sfejkované. Ok, vôbec som nepočúval, čo rozprával síce, ale... A tak to si uvidíme. Čiže je to ťažké zaspať. Veľmi ťažké. A niečo tam buchlo. Počuli ste to? Niečo spadlo. Čiže nevieš, či to bolo počuť. Či to vidíme, ale čo? Ja tam nič nevidím. Čiže máme chvíľočku počkať. Proste ho kamoš vo vedľačnej miestnosti tam búcha. Ale sa povedal. Niečo spadlo v miestnosti vedľa. Však ale prvé pravidlo je, že si proste zažnem v každej miestnosti, ne? Keď nemám to, čo niečo to malo. A určite sa to zlaklo. Niekto stojí v tom jeho okne. Ok, čiže je to také, že no, proste kľudne to môže byť jeho kamoš, čo tam stojí a robí tam bordel a on sa pozerá von oknom a on sa tvári vystrašene. Kama's had enough and runs down the stairs and out of the building. But when he looks up at his apartment window, he is shocked to see someone or something standing inside his apartment. Takže je to na vás, či tomu veríte alebo ne. Ja si myslím, že right down at him. Že to na 98% proste fake. Už som videl veľa viac presvedčivejšie videá ako toto. Just a quick side note, but Greenlandic is only spoken by around 57,000 people in the entire world. So a huge thank you to reč, ktorou hovorí, že iba 57 000 ľudí ňou hovorí na svete. Neviem, ako to je relevantné. Čiže Natalie urobila nejaké live photos a niečo si všimla akože na nich divné. Bicykel. Čiže bicykel bez jazdca, okej. Akože ďalšia vec je to, že v dnešnej dobe AI, proste dneska to AI dokáže robiť fakt, že všetko, úplne všetko, odstrániť osobu z toho videa, čiže kľudne to mohol niekto proste pustiť bicykel dole kopcom, on proste nespadne, keď ho pustíte. Natalie says she is creeped out by the strange photos. Viewer Steven Figueroa says that he's been experiencing paranormal events since he was 3 years old. He says that he has even seen full-body shadow apparitions in his home. So back in 2013, when Steven was 18 years old, he says that he was finally able to capture proof of what he's been experiencing. A že keď mal 18, tak prvýkrát zaznamenal skutočne, že čo zažíva. Was his iPod Touch. A niečo z iPod Touchu, asi na ten iPod Touch to nahrával, alebo čo? Notice that the trash can first tips slightly forward, then moves back, then crashes over onto the floor. A few bags and suitcases. Tiež môže byť niekto zase za tou skrinkou, proste pred ktorou je položený ten koš, čiže... And Steven has now upgraded his video with a new phone. Čiže Steven si kúpil nový telefón, aby nám mohol zatočiť lepšie zábery. When he hears a strange rattling noise coming from the hallway outside his bedroom, he once again decides to try to record some proof of his paranormal experiences. And this is when things start to get really weird. Až sa začali proste diať divné veci. Ty vole, to čo? Tam stojí, ale...
A picture frame on the wall violently moves and raises up, almost as if it's trying to fly right off the wall. Since this video, Steven says that his grandmother cleansed and saged their home, and for the last 6 years, he's happy to report he's never had another paranormal experience. This next creepy video was sent in by Nuke's Top 5 viewer Paulus Helander. In his email, Paulus says that his brother was home all alone one night at their farm in Finland. Jeho brat bol sám na farme tohoto človeka a že svetlo sa mysteriózne zaplo v tej stodole. But no one in his family can figure out why. A nikto nevie zistiť v rodine, že prečo. And the man is all alone, but nevertheless, he gathers his courage and goes out to turn off the light. He films the barn as he searches for any explanation as to why the light turned on. What happens next is downright creepy. Čiže to, čo sa stalo ďalej, je proste... Zaťapalo to, čo sme videli, tak nič moc, takže som zvedavý, či toto bude naozaj creepy, alebo... Možno sa to naťahuje tu tak. Takýmito pseudo strašidelnými motanicami. Ok, akože desivé už je len to, že proste niekto býva uprostred ničoho. To je samo o sebe. Už len tá predstava toho je strašne divná. No keďže vyplo svetlo, nič sa nevidel a ide preč. Čo? Keď to som si všimol, ale tak to vyzeralo, že to môže byť proste úplne hoci čo tam položené, keďže vyzerá, že to je natáčané na chleba, takže... Keď zatiaľ ma to video skôr raz vytača, keďže sú tam samé kraviny, akože by som sa toho mal báť. Takže ak tam bude ďalšie blbosť, tak to vypínam a ideme pustiť niečo lepšie. A real person stalking around the farm in the middle of nowhere. Okay, môže to človek, môže to byť hocičo. Hanako-san. A group of friends at a high school in Japan hear crying coming from the restroom during their lunch break. Now in Japan there's a famous legend of a girl named Hanako-san. This young girl's spirit is said to haunt restrooms in schools across Japan. Čiže to niečo jak japonská umrčaná Myrta z Harryho Pottera. To investigate the source of the creepy sound. Needless to say, teraz strašne niekde na záchodoch, či čo? Čiže on hovorí, že pozri sa, že cítim sa divne, chod sa pozrieť donútra. Že má sa ísť pozrieť zo... Ona povedala, že má sa ísť pozrieť z toho, akože... západňarského záchodu, lebo Aziati majú presne takýto záchod, že není to proste tak tá misa, na ktorú si sadneme, ale chodia na záchod, takže si čupnú. Čiže tam očividne majú taký ten klasický záchod náš a potom hen ten ich stojací. Dvere sa otvorili samé. Čiže otvorili sa dvere a nikto tam není. Tak neviem, či to sa ráta ako zakričanie, lebo nezakričal som, ale... Konečne ma to aspoň prekvapilo trochu. The group runs in fear, and the video cuts. Now, unfortunately, there's no source to be found for this video. It appeared on the internet as mysteriously as čiže není k tomu žiadne proste, žiadne informácie, že sa to ocitlo na internete. To oko ako má divné. Just an elaborate hoax. You decide. Fuj. The 6-year seal. A girl says that she lives in a spooky house that was built in the early 1800s.
She says that as long as she can remember, strange, unexplained things have happened around the home, including odd noises and creepy, unexplained footsteps in the middle of the night. Tragically, the girl's mother passed away inside the house under mysterious circumstances. Soon after, the girl's granddad became convinced that there was something evil inside the home. For unknown reasons, her granddad sealed his bedroom shut, hid the key, and left the house. Never to return. The old man's room remained locked off for the next 6 years. Then suddenly, one day the key to the room was found just lying in the open on the living room table. No explanation as to how it got there. One night, the girl and her friends decide to explore the allegedly haunted house, using a spirit box in hopes of getting some kind of answer from the other side. And that's when things take a very unexpected turn. If there's anybody with us, can you tell us your name? We don't usually tell you your name. In a lot of reasons. Keď toto vyzerá tak uveriteľnejšie už len preto, že to je... Oh, y'all heard that. Y'all heard that. The girl's sister is unaware of what's going on and simply steps out of the shower to go to her room. The group thinks it's a ghost and freaks the out. But things are about to take a much more sinister turn as the three friends finally decide to unlock and explore her granddad's 6-year sealed bedroom. Aha, čiže to vlastne iba jedna miestnosť uzavretá po dobu 6 rokov. Teraz po 6 rokoch sa tam išli pozrieť. To je strašne divné, ne? Proste niekto zomre a oni len tak zapečatia tú izbu a nič neurobia s tými vecami. Tak či tak jedného dňa by to museli proste vypratať. Čiže majú, cítia sa tak, že aký sa im lightheaded, neviem, jak to sa im krúti hlava proste, tak. A očividne to tam akože čistia nejakou šalviou alebo niečím. Takže či tomu veríte týmto veciam alebo ne, tak väčšinou to znamená, alebo ne, že znamená, ale môže to mať taký efekt, že to skôr naštve tie entity alebo čokoľvek sa tam schováva v tom dome. Že ho pálí chrbát. Má to nejaké škrabance na chrbte. Hovorím, že proste ak tomu veríte teda, hej, tak proste tá šalvia môže vyprovokovať to, čo tam je, čo som schoval. The girls are shocked as their friend seems to get scratched by something inside the room. It took us like 5 minutes to unlock that door. Like it wouldn't open. We went in and immediately I felt lightheaded. Didn't you say you didn't feel good? Alexis. Čiže ako tam vošli do tej miestnosti, tak všetci cítili sa, všetci sa začali cítiť divne. A hovorí si, že to není proste pravda, že to sa nám zdá, alebo čo. And in the video, you obviously can see there was no one near him. After this terrifying ordeal, the group believes something is very wrong inside that house. They say that they plan on just staying out of that bedroom. But what do you think is going on here? Could there be a dark entity linked to that bedroom? Or is it all just an elaborate hoax? You decide. Lost Soul. Ja si myslím, že proste naozaj, že 98% týchto videí všetkých, na týchto, čo teraz pozeráme, ale všeobecne sú proste bullshity úplne. Ale zároveň tie 2% si myslím, že sú reálne. Aha, krásny chrobák. Paco checks his security camera to see what's going on. And, just watch. Čiže aký mal nejakú interakciu s niečím. Takéto videá som už videl, kde sa ľudia s niečím rozprávali alebo s niekým si mysleli, že tam je nejaká osoba reálne a potom na tých videách reálne akože nič nebolo, nikto. Sa rozprávali sami so sebou. Presne toto. Čiže on prisahá na Boha, že tam bol človek, že tam bol nejaký chlapík, s ktorým sa rozprával. Že prišiel k nemu chlapík a povedal, že pýtal sa ho na niečo, nestihol som to prečítať, ale pýtal sa na niečo, on mu odpovedal a ukázal mu, že tamto je. A ten tomu neverí proste, ten druhý. Čiže pýtal sa ho na... Pýtal sa ho na cestu proste, aby navigoval. Čiže chlapík bol z toho v prdeli proste.
Alice Attic. Amateur paranormal investigator Phil Koch has been posting strange captures from his supernatural explorations for 15 years on YouTube. Neznášam takéto videá, takéto kvalitou. Chápem, že to je nočné videnie, ale tak ak má 15 rokov nejaký YouTube kanál, kde natáča paranormálne veci, tak snad si môže za ten čas už kúpiť lepšiu kameru, ne? In fact, I featured Phil's videos on this channel many years ago. A túto sa vyzerá v pohode, tak nechápem. Prečo nám to zabere, to vyzeral strašne. Now, on this particular night, Phil and his teenage son are performing a paranormal investigation in the attic of an allegedly haunted house in West Allis, Wisconsin. And things get weird. On the floor. Okay, zase to je točené na chleba. 7. Čiže nejaký nevysvetliteľný hlas, ktorý určite nepočuli. Go outside. Že choď von. Alebo choďte von. But what happens next shocks them to their core. It's like 12:30. And tam niekto vyzerá, keby stál, alebo čo to tam je? Alebo čúpel. Ale to je asi iba nejaký nábytok alebo niečo, ne? That's why I'm cold. And I'm getting like a 0.2 all the way through the room. Like it's going to 45. Čiže hovorí, že mi zima. Ale zároveň tam, kam on mierí, tak tam je väčšia teplota. I got a reading here. Okay. Bill and his son have had enough. They just run. Akože nejsem si istý, že ako by som ja reagoval v tejto situácii, ale neviem, príde to také prehnané, že zrazu proste sa rozbehnú, že Mauda, utekajú preč. Chápem, že je to divné, keď tam je, keď sa len tak pohne stolička, ale však išli tam vyšetrovať proste niečo nadprirodzené, tak nemôžu utiecť pri prvom náznaku niečoho, ne? This next video takes place in an allegedly haunted hospital. Now the story goes that the spirit of a little girl who passed away still wanders the hospital halls. Že sú to video v nejakej nemocnici a že je to o nejakom dievčati, ktoré tam zomrelo. A nejakí ľudia, čo tam majú nočnú šichtu, tak zažili niečo divné. Otvárajú sa dvere. Že hovoria, že to má natočiť, že sa im chce plakať. Ya deja de jugar, niña. Že oni si myslia, že to je to dievča. No mames, no. Pequeña, que estamos jugando, ven acá. Ya se fue para allá. Se abrieron las de allá. Se abrieron las dos. Ya se salió, a lo mejor. Ay, no. Nunca me asustó, pero ahora, mire. Hovoria, že nikdy nie sú ako vystrašená, že teraz sa boja. Ay, no mames, no, ya. ¿Qué necesitas, pequeña? Ten hovorí, že akože tam je, že asi ho vidí, alebo čo, ale tam, tam. Tam niečo prebehlo za tými dverami. Now, the hospital night staff all know the creepy story of the little ghost that supposedly wanders the hospital. So they watch in terror as the cafeteria gates and automatic door open and close on their own, almost as if someone is walking there. But as the doors close, a small dark figure can be seen zavreli tie dvere, tak tam bola vidno nejaká postava. But whatever it is, it somehow just doesn't trigger the automatic doors. Ale čokoľvek to je, tak to nespustilo tie automatické dvere, že sa neotvorili. And is the hospital indeed haunted by the spirit of a little girl? I leave that up to you to decide. The Madison Seminary. Two teams of paranormal investigators decide to explore the allegedly haunted Madison Seminary in Madison, Ohio. Čiže nejaká skupinka sa rozhodli ísť, neviem čo je seminary, vôbec netuším. And over the years, the building has been used as a school, a hospital, a mental asylum, and even as housing for the grieving families of men who died in the Civil War. With a long dark bola to škola, nejaké psychické nápravné zariadenia, alebo čo také niečo. A ešte to slúžilo ako nemocnica počas vojny. Now, the team of paranormal investigators has just started to explore the building when investigator Mandy notices something very odd. Ešte začali, ale že niečo iné. Že je strašne červený. Oh yeah. Dude, he's super red. Čo ja viem, nepríde mi nejaký strašne červený. Možno to len teplo, ne? Pain. Oh, what the It almost looks like a thumb. That's weird. Povedal to, že bolesť. OK.
Super, čiže tam máš ten prst, kámo. Yeah, I don't even feel anything. Like, it doesn't feel like anything right now. No, that's weird. I guess we'll see if it does start to feel like something. Turn around again? So it's burning or something? I mean, that's Hovoríš, že nič necítiš, že so proste... It doesn't feel like anything. It's weird. Ghost hunter Steve is shocked to discover that a large red mark has suddenly appeared on the back of his neck. But he says he doesn't really feel a thing. So the group continues upstairs where the angry spirit of the doctor is said to sometimes appear. Čiže idú hore a hovoria, že tam má byť nejaký duch nejakého šialeného doktora, alebo čo. Je tam nejaký hlas, že choďte preč. Yeah, it was like a male voice down there. It was like 2 or 3 words. Doctor! Doctor! It said doctor. It just said doctor. Right after we heard a male voice, it said doctor. Yeah. Čiže Red to povedal, že doktor. He doesn't like to be called a doctor because he says he was a surgeon. So people call him a doctor and it makes him angry. So we call him a doctor. Aha, čiže... Is there a doctor down there? Že vraj on bol akože chirurg a že ho to naštve, keď mu ľudia hovoria, že doktor. Oh, did you hear that? No. I definitely heard a voice coming from down there. The group hears a male voice coming from somewhere in the attic. But did you see it? Right after the investigators hear a voice and their obelisk ghost box says the word doctor, a small dark figure can be seen running into the attic hallway. Neviem, to také. The ghost hunters don't even notice the odd figure and only see it once they review their footage later. So did they capture the spirit of the old hospital doctor on camera? You decide. You can watch this entire investigation over on the YouTube channel. Čiže môžeme to pozerať na tom YouTube kanáli, keďže to chcete vidieť celé. On camera. Late one night, Claire Mills from Manchester, England gets a notification on her Ring camera that someone is moving around. Čiže táto Claire, že dostala jedného dňa notifikáciu na jej Ring zariadení. Alebo si jej Ring zariadenie. A teraz, že sa pozrie. Sends chills down her spine. Toto je inak taký prípad, že je to strašne veľa týchto Ring kamier a tak, tých zariadení, že zachytili veľa takýchto všetkých paranormálnych vecí. Plán sa väčšina z nich dá vysvetliť, že to sú proste nejaké kliče na tej kamere, hocičo, paučiny, barčo proste. We need scary videos, so if you see something scary that you think would be perfect for the top 5, send it to me at nukestop5@gmail.com. Secret Shopper. Security guard tajný nakupovač, to preložil. At a Bodega Herrera store in Torreon, Mexico. The security guard is a little bit bored and records a video complaining about having to work all alone on New Year's Eve. A že nasratý, že musí na nový rok pracovať sám v noci. A niečo divné sa stane. Čiže šťastný nový rok. Aquí dando el rondín. Jales, jale. Sin llorar. Ay, güey. Hijo de su pinche madre. Luego se oyó. Čiže vystrašil hračka. Ni pedo, vámonos. Uy. A la chingada. Čiže očivne sa to spustí vždy, keď prejde okolo. No manches. No, no se oye con sensor. Ja som zatrasný do ešte pomôže. Vámonos mejor. Uy. Uy, güey. Vámonos mejor. Takže je to divné, že sa to spustí vždy, až keď prejde okolo toho. The security guard is a little freaked out, but just brushes it off. But then another night at 3:20 in the morning. Čiže to bola jedna noc a teraz ďalšiu noc od 3:30 ráno sa stane niečo ďalšie. Čiže je tam sám v tom obchode. He decides to record himself as he walks through the store, hoping to catch a glimpse of any mysterious intruder that might be following him. What happens next is truly bizarre. Hola, ¿qué tal? Buenas madrugadas. No, bueno, más bien estoy nervioso, asustado. Siempre traigo mi celular a la mano. Son las 3:20 de la mañana, me tocó aquí guardia nocturna en Bodega Herrera. Si se fijan, está todo solo. Pero acabo de ver a alguien allá. Čiže videl niekoho pri tom zákazníckom vstupe v chode. Se miró allá por la entrada de clientes, hasta allá hasta atrás.
aquí. Ja tam nič nevidím. No hay nadie. Ya fui a asomarme y no hay nadie. Así lo voy a dejar a ver si pues de pura Čiže to nechá nahrávať, se vuelve a ver, ¿no? aby videl, či tam niečo bude, alebo čo? Y lo vi clarito. Takže videl to proste čiste. A zase to videl. Akurát keď sa nepozerá tam kamera, tak to videl. Taká náhoda, čo? A eso que se mira ahí. Čiže tam to čierne, ale... Eso negro que se ve ahí. Čo ja viem, však to vyzerá jak... Ale ne, fakt tam nikto je. Ya se movió. Však ale kámo, tam máš nejakého zlodeja, ne? Ježišmária. To je strážnik, ty vole, namiesto toho, aby tam išiel spacifikovať nejakého zlodeja, tak on ostal nakrúca, že... Tam je nejaká šedá postava. Nejaký tieň. A niekto mu tam zatiaľ vykrada obchod. Kámo, ale to je tvoja robota, páne Bože. To je očividne proste človek, úplne normálny človek, žiadna príšera, žiadny prízrak, nič, proste normálne. Tam je nejaký človek. Toto je úplne zase niekto iný, predtým to bol niekto v nejakom... Také teplakové súprave, alebo čo to bolo, toto je niekto v nejakých šatách. Many viewers have speculated that this little girl could have been responsible for the strange occurrences in the store. Some even suggest that she might actually be a ghost. So now a few months go by and things seem to be back to normal at the store. But then Rivera spots a shopping cart doing something a little weird. Ja si všimol, že je ten nákupný košík nejaký, že tam robí niečo divné. Oigan, estoy en mi hora de comida. Že je na obednej prestávke. Pero ale... no van a creer, amigos. Že tomu neveríme. Ahorita escuché que se movió el carrito. No lo vi. Že počul, ale nevidel to, ako sa hýbe ten nákupný vozík. Se escuchó ese clarito como si lo hubieran... Že počul to jasne, aký by to niekto chytil. Bueno, no sé, a lo mejor son mis nervios. Miren, hasta no sé si se fijan, estoy temblando. Je to skôr príde tak, že to není úplne vhodný človek na to, aby robil strážnika nočného niekde. Clarito. Teraz, že počul, že či sa chce hrať nejaký zvuk, nejaký hlas. Si yo... Pues no alcancé a grabarlo, obviamente. Pero, mire, no manches, mira. Chéquense. Ustedes me van a decir si soy yo, son mis nervios, no sé. Pero, mire. No manches. Okay. No manches. No manches, amigos. Se movió. El carro se movió. Estoy seguro. Se movió, amigos. Se movió. As the security guard attempts to capture evidence of the shopping cart moving, a soft voice can be heard saying, "Jugamos?" which basically translates in English to, "Want to play?" Que lo movieron, amigos. Ok, bol tam fakt nejaký detský, dievčenský hlas. Ale toto je na 100% človek, proste, no obyčajný človek, žiadny prízrak. Toto je trochu divnejšie, ale hen to bol normálny človek. Ok, čiže to je všetko. To je všetko z tohto videa, čiže kredit ide všetko tomuto kanálu Nukes Top 5. Za mňa akože, čo ja viem, dosť nudá videa. Čiže zvládol som môj challenge, nezakričal som ani raz. Jediné, čo tam bolo také divnejšie, bolo vlastne na tých záchodoch tie azijské dievčatá, tá tvár, ale inak to bolo, čo ja viem, dosť o ničom, no. Takže dúfam, že sa vám ľúbil takýto typ videa. Som zvedavý na vašu odozvu, že či chcete vidieť viac takýchto videí, alebo či zostaneme pri indie hororovkách. Budem sa snažiť, aby na budúce to bolo nejaké lepšie video, to znamená, že nejaké strašidelnejšie sa pokúsim vybrať, ale je to ťažké, nechcem to samozrejme pozerať dopredu, takže neviem, či to bude strašidelné, alebo to nebude strašidelné, len dúfam, že to bude strašidelné. Tak dúfajme, že na budúce to bude lepšie ako toto video. Ak sa vám to ľúbilo, dajte like a odber a teším sa na vás v ďalšom videu. Čaute.